Krásně, přátelé, u dalšího rozhovoru Deep Talks dneska opět podruhé s Martinem Poliačikem. Ahoj. Nazdar, čau, ďakujem za pozvanie. Já bych tě představil, tak jsi byl poslanec slovenského parlamentu, jsi spoluautor knihy o kritické myšlení Pořádek v hlavě, dlouhá léta si lektoroval kritické myšlení a poslední dobu, kdy jsme se viděli, tak jsi pracoval pro Globsec v Kyjevě na Ukrajině. Tak vítej podruhé. Já jsem si napsal, že to je přesně rok a 2 měsíce, co jsi tady byl. A já bych hrozně chtěl říct, že za ten rok a 2 měsíce se jako spoustu věcí zlepšilo, ale ono to úplně není pravda. Tak možná pojďme si podívat. Stalo se něco pozitivního za tebe za ten rok a půl, když se podíváme na Ukrajinu, evropský kontinent, svět? Myslím si, že pozitívna správa v tej oblasti, kde ja pracujem, je, že stále viacej krajín na svete začína vnímať, že podpora Ukrajiny nemôže byť iba verbálna, ale že sa musí reálne premieňať ako keby do materiálnych a uskutočniteľných vecí. A to znamená, že tá koalícia, vlastne, ktorá na začiatku fungovala hlavne na emóciách a hlavne na gestách a na tom, že to bola ako keby podpora nejakej súdržnosti, sa mení na stále väčší počet krajín, ktoré konkrétnymi spôsobmi podporujú Ukrajinu v tom, aby vyhrala tú vojnu. A to je asi že jediná tak ako keby geopoliticky pozitívna vec, lebo inak odkedy som tu bol naposledy, tak bohužiaľ naše približovanie sa nejakému väčšiemu civilizačnému konfliktu, ktorý prerastie hranice Ukrajiny a Ruska, sa zrýchlilo. Posledné týždne, hlavne čo sa týka konfliktu Izraela a jeho susedov už dnes, pretože už to nie je iba o Palestíne a už to nie je iba o Gaze. A už je v tom samozrejme Libanon, je v tom Irán. A toto všetko vlastne vytvára predpolie pre konflikt väčšieho rozmeru, než sme doteraz sledovali. A spolu teda s americkými voľbami, ktoré budú už o pár dní v zásade, sedíme na obrovskom súde s pušným prachom, ktorý... To je přesně to, co chci probrat, jo. Ty se spotkal s prezidentem Zelenským osobně. 2krát. A já si myslím, že právě prezident Zelenský někde v nějakém rozhovoru říkal, že kdyby Ukrajina dostala ty zbraně včas, které byly slíbený, takže jsme úplně někde jinde, že ta ofenzíva, která vlastně tenkrát vypadala hrozně nadějně, tak že ona došel jí dech právě z důvodu toho, že Západ nedal zbraně včas. Tak, ono bolo niekoľko takýchto momentov. A všetci si pamätáme to obrovské nadšenie, keď Ukrajinci vlastne vytlačili najprv tým veľmi prekvapivým protiútokom Rusov z Charkovskej oblasti a potom sa im podarilo ich dostať vlastne z Chersonu. Tam, keby mali viac vybavenia a viac zbraní, tak vedeli tlačiť vlastne od Chersonu potom na druhú stranu rieky a mohli sa posunúť ďalej. A druhá taká, akože ja to nechcem volať chyba, ale druhé poučenie nastalo v momente, keď bola tá dlho pripravovaná ukrajinská ofenzíva dole smerom... Jak sa mám dostali k moři, že? Áno, ku Krymu, kde sme sa prestali smiať z Rusov, pretože tá Surovkinová obranná línia skutočne je najlepšou obrannou líniou na svete, postavenou momentálne a vlastne do dnešného dňa sa Ukrajincom nedarí skopírovať ju z druhej strany, nevedia stavať tak dobré obranné pozície, ako majú Rusi. A tam vlastne celý svet zistil, že treba nechať Ukrajincov bojovať spôsobom, ktorý im je vlastný a využívať hlavne technickú prevahu. Po prípade to, čo sme sa potom vlastne naučili pri Kursku, že treba prekvapovať tam, kde je ten Rus slabý a nie proste bušiť do miest, kde je najsilnejší. A pri všetkých týchto oblastiach platí, že keby
výcvik niektorých jednotiek začal skôr, keby F-16 sa začali trénovať skôr, keby tanky prišli skôr, keby samozrejme tie rakety, ktoré boli použité hlavne teda na Krím a ktoré sa teraz čiastočne používajú na útok na ruské pozície, z ktorých oni potom útočia na Ukrajinu. Keby prišli skôr, tak by to bola iná vojna. Do toho samozrejme prichádza druhý rozmer a to je, že strach z eskalácie z ruskej strany bol reálny. Hej, že vlastne... Já myslím, že tento týden vyšly nějaký zprávy tajných služeb, že opravdu zvažovali použití jaderných zbraní. Tak ja by som sa čudoval, keby o tom v nejakých chvíľach akože nerozmýšľali. Ja iba počítam s tým, že Putin dostal veľmi silné signály, čo by sa stalo, keby ich použil. Hej, prvá vec, stratí úplne dôveru Indie. S vysokou pravdepodobnosťou by výrazne naštrbil svoj vzťah s Čínou a bol to generál Petraeus, ktorý veľmi pekne popísal, že čo by sa stalo, s vysokou pravdepodobnosťou síly NATO by nielen zasiahli čokoľvek na zemi na Ukrajine, to znamená, že by priamo zaútočili na ruské síly konvenčné, ktoré sú na ukrajinskom území, ale takisto by zaútočili vlastne na ten prístav v Sevastopole. Takže on má veľmi jasný akože ten picture, tú mapu, že čo by sa stalo. A toto je jeden zaujímavý moment, že veľa ľudí dnes hovorí, že my sme tú hru zle pochopili, hej, že my sme nikdy nemali nechať Rusov kresliť červené čiary, my sme ich mali kresliť z našej strany. Hej, že ak by bolo povedané veľmi jasne pred pol rokom, že v momente, keď ruská strela zasiahne nejakú nemocnicu, tak NATO urobí toto, alebo dodáme takéto zbranie, alebo odomkneme takéto zbranie, tak tá logika mohla byť iná. To je zásadní myšlenka, no, že ty červené linie jsme měli kreslit my a ne Rusko. A přesto stále nějaké červené linie jsou. Stále USA Biden nepovolil zasahovat těmi modernějšíma zbraněma a cíle na území Ruska. Myslíš si, že to je chyba, nebo myslíš si, že by to opravdu vedlo k té eskalaci? Ja si myslím, že hlavne motivácia pre tú zdržanlivosť teraz nie je na úrovni vojenskej stratégie, ale na úrovni politickej stratégie. Biden nebude robiť nič, čo by ohrozilo víťazstvo Kamaly Harris vo voľbách. To znamená, práve teraz je na americkej strane oveľa viac zdržanlivosť motivovaná snahou nerozhýbať príliš ako keby tú situáciu pred tými prezidentskými voľbami a obávam sa, že až do tých volieb vlastne budeme žiť v tomto. No, volby v Americe pravděpodobně zásadní věc pro Ukrajinu, protože Donald Trump a jeho viceprezident J.D. Vance se nechali slyšet, že J.D. Vance, že vůbec ani náboj Ukrajině, Trump je v tom trochu zdrženlivější, ale asi to taky pro Ukrajince není ta lepší varianta. Tak jak se na to díváš ty? Je to tak zásadní pro Ukrajinu, jestli bude Trump nebo Kamala Harris? Zásadné to je, ale ja si myslím, že my nevieme čítať ten výsledok. Čísla pri americkej populácii nám hovoria, že swing states sú viac pro-ruské. Respektíve, takto, nie sú proruské, sú viacej proti pomoci Ukrajine. Ale americká populácia ako taká celkovo je viac pro-ukrajinská. To znamená, že Trump samozrejme potrebuje teraz hrať najsilnejšiu možnú kartu na swing states, na tie štáty, ktoré môžu preklopiť ako keby tie voľby na jeho stranu, ale v momente, keď sa stane pred prezidentom, nedaj Bože, tak bude musieť vlastne jednak počítať s tým, že obrovská časť republikánskej strany má stále ten protiruský sentiment reganovský, hej, že s tým on musí hrať. A druhá vec je, že väčšina americkej populácie takisto vidí zmysel v ďalšej podpore Ukrajiny. Ja si myslím, že strašne veľa bude záležať od toho, že koho by si Trump ako prezident zobral k sebe.
Ja som zhodou okolností mal možnosť sledovať v jednej miestnosti Mikea Pompea v Kieve asi mesiac dozadu, ktorý, keď ho počuješ vlastne rozprávať priamo na mieste, tak ti dáva zmysel, čo hovorí, že Trump je proste pragmatik, on sa vždycky vlastne rozhoduje tak, že si iba zváži pre a proti a nehľadí ako keby na kontexty. A že on v momente, keď by bol prezidentom, tak podobne ako vo svojom prvom období, bude robiť dobré kroky v zahraničnej politike, ktoré ale nebudú viditeľné, lebo budú zatienené tou jeho ako bláznivou retorikou. Ja som mal chuť sa toho Pompea spýtať, že keď toľko vecí zátvorkuješ, že kde ti ostáva vlastne ten priestor ako keby pre tú reálne dobrú prácu. A ak by sa Trump obkolesil týmto typom ľudí, tak sa dá čakať, že by tam mohla prísť dokonca ešte výraznejšia pomoc, než bola doteraz. Ja sa ale bojím, že tá pravdepodobnosť, že sa takéto niečo stane, je veľmi, veľmi malá. Je tam ještě několik argumentů. Myslím si, že Jakub Horák měl ve svém podcastu nedávno bývalýho šéfa vojenského zpravodajství českého a ten říkal v tom rozhovoru, že vlastně i ty republikáni, respektive celý ten americký zbrojní průmysl nemůže přestat jako ze dne na den vyrábět a že už ty kola jsou roztočený, takže ani Trump, který by řekl, že od teďka nic, tak jako ty fabriky už jedou. Takže to je první věc, kterou jsem chtěl okomentovat. A druhá věc, vyšla asi týden, dva zpátky investigativní kniha o tom, že Trump udržoval ještě vztahy s Putinem po tom, co přestal být prezident, že se asi 7krát volali. Jo. Tak jak čteš tady to, že vlastně spoustu lidí říká, teď on se ten Trump s tím Putinem nějak domluví, teď oni to jsou jako kamarádi. No takto, že dvaja bývalí šéfovia FBI otvorene rozprávajú o tom, že pravdepodobnosť, že Trump je ruský asset, je akože reálna. Tak i to vyšetřování velký ukázalo, že jeho šéf volební kampaně byl přímo ve styku s ruskými tajnými službama. Takže tak. Jako, to je dokázané. To už ani nikdo se nespochybňuje. To znamená, že to, že Donald Trump istým spôsobom hrá tak, aby plnil ciele zahraničnej politiky Vladimíra Putina, už vieme. Teraz otázka je, že či v situácii riešenia reálneho vojenského konfliktu by toto znamenalo, že skôr sa prikloní na jeho stranu, alebo či v ňom vyhrá to jeho vlastné ego a vlastne tá ješitnosť, a keď zistí, že toho Putina nepohne, tak či sa náhodou nezvrtne opačným smerom a nenaloží proste tomu Zelenskému naozaj, že všetky zbranie, ktoré sa bude dať, len aby mu ukázal, že kdo je tu šéf. To se stalo s Iránem, že vlastně iránský tajné služby se snaží podporovat maximálně Kamalu Harris, protože Trump velmi ostře útočí proti Iránu. Jo. Tam to jeho ego právě bylo dotčený a i když Iránci jsou s Rusama kamarádi, tak na jednu stranu Irán podporuje Kamalu a Rusko Trumpa. Áno, ja v tomto veľmi odporúčam podcast One Decision, ktorý jeden zo spolumoderátorov je tam bývalý šéf MI6, Richard Dearlove. Fantastický podcast a vlastne oni vždycky, keď majú možnosť, tak si pozývajú buď bývalého šéfa FBI alebo bývalého šéfa CIA, niektorého z nich a rozoberajú vždycky vlastne aktuálnu situáciu a je veľmi zaujímavé sa pozerať na svet očami ľudí, ktorí akože vyrástli v západných tajných službách. Podľa mňa to, čo teraz vlastne vidíme, je nielen iránska snaha a ruská snaha, ale aj čínska snaha ovplyvňovať teda voľby po svete a zároveň demokracie mnohé sa učia, akým spôsobom vlastne tieto snahy o ovplyvňovanie volieb nejakým spôsobom neutralizovať alebo ich umenšovať. Stále platí, že tá osa zla je Severní Korea, Irán, Rusko, Čína? Tyhle 4 hráči, že jsou pro nás ty hlavní jako nepřítelé, co se nejvíc snaží rozvracet západní demokracie? Osa zla podľa mňa už neexistuje. Hej, že práve tu
je výborný koncept, ktorý vlastne predstavila Anne Applebaum vo svojej poslednej knihe, ktorá sa volá Autocracy Incorporated. Ona vlastne hovorí, že my už by sme sa mali prestať pozerať ako keby na autokracie ako krajiny a mali by sme začať vnímať komplexný systém autokratických prejavov, ktoré samozrejme majú svoje jadra, alebo ako keby tie najsilnejšie centrá v Rusku, Severnej Koreji, Iráne, Číne. Ale potom tu máme také, že oportunistické hybridné systémy, ako je Turecko, potom sú také akože kvázi neutrálne krajiny, ako sú arabské krajiny, ktoré sú oficiálne ako keby spojencami Západu a Spojených štátov, ale nemajú úplne demokratické systémy. No a potom tu máme krajiny, ako je Zimbabwe, Venezuela, Maďarsko a práve teraz aj Slovensko, ktoré vlastne sa napojili na ten kleptokratický systém autokracie akciovej spoločnosti a snažia sa z toho získavať nejaké výhody. A keď sa pozrieme napríklad na to, čo sa teda na mojej rodnej hrude na Slovensku práve teraz deje, tak Robert Fico s vysokou pravdepodobnosťou pochopil, že on vyčerpal všetky prostriedky, ako sa udržať pri moci čisto vnútroštátnymi akože nástrojmi. A on si teraz vypisuje vlastne prihlášku do tejto akciovky autokratov a ak sa podarí ho presvedčiť Rusko a Čínu o tom, že jeho zotrvanie pri moci je najlepším spôsobom, akým oni dokážu presadzovať svoje vlastné záujmy, tak oni mu potom budú pomáhať sa pri tej moci udržať. Počkej, to už nebo tomu ešte nepomáhají? No, zatiaľ nemajú moc prečo. Hej, že jedným z krokov, ktorý by to mohol zmeniť, je napríklad, že Robert Fico podľa článku z Ukrajinskej pravdy sa snaží dostať na Slovensko veľké množstva azerbajdžanského plynu. Hej, len azerbajdžanský plyn, 1 kubík ti vojde do Ruska a 10 kubíkov ti vyjde z Ruska. Hej, že stále je to azerbajdžanský plyn, len sa narástol 10-násobne po ceste. Technicky by týmto sa mu podarilo ako keby nanovo otvoriť mimo sankcií cestu, ako sa dá ruský plyn dostať do Európy a distribuovať. Ak by sa mu toto podarilo, tak tam zájem je jasný. A Robert Fico sa chystá v novembri do Číny a predpokladá sa, že jeden zo záverov by mohla byť investícia čínska pre stavanie diaľnice na Slovensku. Hej, opäť, ak sa toto podarí, Čína bude mať väčší záujem udržať Roberta Fica pri moci, než keby ho vystriedal niekto, kto nebude až tak priateľský čínskym investíciám. Robert Fico pravidelne cestuje na Kubu a ak by sa nejakí investigatívni novinári napríklad pozreli na to, že či napríklad nevyužíva svoje cesty na Kubu na to, aby tam ukladal peniaze do nehnuteľností alebo do iných zo západu nedosiahnuteľných takýchto investícií, tak tiež by stálo za to vlastne zistiť, ako prepája svoje vlastné finančné pozadie a finančné pozadie svojich kumpánov s tým vlastne, ako fungujú tieto autokratické systémy. To, čo je tam potrebné podľa mňa si uvedomiť je, že my sa príliš často zaoberáme ideológiou, ktorá už nie je až tak dôležitá. Hej, že Putin je schopný ísť do mešity, ktorých je obrovské množstvo v Rusku, na druhý deň vlastne napádať moslimských migrantov po Európe. Hej. Fico preskakuje z komunistickej retoriky do polofašistickej retoriky v polke vety a nerobí mu to žiadny problém. Je schopný povedať jeden deň, že under my watch, hej, že kým ja som vo funkcii, tak Ukrajina sa nikdy nedostane do NATO a hneď ďalší deň sa stretáva
na vysokej úrovni medzivládnej spolupráce s ukrajinským premiérom a hovorí mu, ako bude presadzovať jeho vstup do Európskej únie. Hej? A ideológia už nie je vlastne niečo, čo mnohí autokrati alebo autokraticky sa správajúci lídri sledujú, ale používajú ideológie ako nástroj pre dve veci. Aby sa vyhli base, ideálne, aby zmenili vlastne celý spoločenský, jak u vás v Čechách sa hovorí, že spoločenský řád, hej, že usporiadanie sveta, tak aby systém liberálnej demokracie prestal platiť, ako ho poznáme, a bol nahradený niečím iným. A druhá vec, ochrana svojich peňazí. Hej, že vlastne všetci, aj Číňania, aj Rusi, aj Severná Korea, aj Irán, potrebujú poukladať peniaze po svete cez rôzne anonymizované firmy a offshore a neviem čo všetko, tak, aby dokázali vlastne ochraňovat svoje vlastné ekonomické záujmy. Ale takový srovnání Fico-Orbán pro nás v Česku jakoby spoustu lidí je má jako, že jsou si podobný, ale přesto asi Orbán je daleko víc už tady prorostlej skrz čínský investice tady v té partě. A je to tak, že Slovensko míří opravdu cestou Orbána, nebo Fico cestou Orbána? Že... On ho kopíruje v mnohých veciach, áno, ale treba si uvedomiť, že to robí oveľa rýchlejšie. Že čo Orbánovi trvalo roky, tak Fico spravil v priebehu 1 roka v zásade. A plus je to oveľa okatejšie. Hej, že je to oveľa viac rapidná zmena toho systému. Jeden príklad za všetky. Jedna z prvých vecí, ktorú Ficova vláda riešila, bola zmena trestných zákonov, tak, aby obvinení ľudia na vysokých pozíciách boli zbavení obvinení. Hej? Druhá vec, odsúdeného bývalého generálneho prokurátora minister spravodlivosti vytiahol z basy svojím vlastným rozhodnutím. Hej? A Slovensko práve teraz vykazuje všetky, alebo nie možno, že všetky, ale množstvo príznakov ovládnutia organizovaným zločinom. Hej, pretože v momente, keď niekto je obvinený zo spáchania trestného činu a vlastne zasiahne do toho vláda cez svoje zákonodárne vlastne možnosti v parlamente a vlastne vytvorí systém, aby títo ľudia už neboli obvinení, tak tam nie je priestor pre spravodlivosť a my sa nikdy nedozvieme. Proti dělbě moci v demokratických systémech. Že? Ale je to aj proti právnemu štátu, kde vlastne o víne má rozhodovať súd a nie, že vlastne my sprostíme akože obvinení iba tým, že zmeníme podmienky, za akých tie obvinenia vznikajú. Teďka pár týdnů zpátky vyšla nová knížka od Yuval Harariho, která se jmenuje Nexus. On právě popisuje skvěle rozdíl demokracií, autokracií, jak tam proudí informace. A má tam docela dobrou teorii o tom, že samozřejmě té destabilizaci toho západu hrozně tomu nahrávají sociální sítě, který vlastně údajně Facebook až 5x, 7x, 5x, 7x zesiluje tu nepravdu a třeba TikTok až 15x. Dneska na TikToku trendují proslovy Adolfa Hitlera s titulkama. A my jsme si vlastně nechali skrz sociální sítě polarizovat a rozdělit tu společnost, rozdrobit. A samozřejmě oni na tom ty sociální sítě vydělávají, protože čím víc jsou lidi naštvaný, tím víc klikají na ty reklamy a tím víc oni mají peníze z těch reklam. Tak nakolik vlastně tady my jsme si nechali ty demokracie jako rozebrat skrz to, že jsme totálně podcenili tady to riziko těch sociálních sítí. Protože mně to přijde naprosto zřejmý a přijde mi, že bohužel s tím stále nic neděláme. Ja si myslím, že nejaká miera regulácie sociálnych sietí je absolútne nevyhnutná pre zvrátenie tohto stavu. Veľmi veľa dobrých kníh teraz vychádza. Hej. Ja som mal obrovské šťastie nedávno, že vlastne som sedel v miestnosti, kde prebiehala diskusia Anne Applebaum, Timothy Snydera, a bol tam Fukuyama a Zakaria. A oni každý predstavovali svoje nové knižky a potom bola vlastne cez video bolo spojenie aj s Hararim, ktorý tiež vlastne rozprával o práve tejto teórii a tiež hovoril o rizikách napríklad umelej inteligencie, ako ona môže hacknúť vlastne ľudskú kultúru. Ja si myslím, že vyrovnanie sa
práve s tendenciami sociálnych sietí rozvracať naše spoločnosti zvnútra, ktoré... Ja si myslím, že tu dochádza k jednému obrovskému omylu. Hej? A povedz mi, že či rozmýšľam správne alebo nie. Teória vojny sa vlastne vyvinula do toho, že podľa pravidiel dobrého vedenia vojny, keď už musí byť vedená, ty nejakým spôsobom oddeluješ civilistov od vedenia vojny. Hej? To znamená, že kde sú tanky, nemajú byť civilisti, kde sú civilisti, nemajú byť tanky. V online priestore prebieha tá vojna úplne rovnako, ale tam nám nevadí, že vlastne tie tanky, hej, tie proste, že brutálne nástroje menenia ľudí na úrovni až toho, že ako sa im vylučujú akože hormóny v tele, púšťame priamo medzi ľudí, a nielenže medzi ľudí, medzi deti. Hej, že prečo vlastne tá istá logika, ktorá je v železe, hej, že kde lietajú rakety a kde proste sú tanky, tak tam by nemali byť civilisti. A za čo napríklad oprávnene kritizujeme Hamas, že si v Gaze vlastne z ľudí urobil živé štíty. Prečo necháme tuto akože babičky pražské a bratislavské a deti z celého českého a slovenského akože prostredia, tie tanky ísť rovno proti ním, bez toho, aby sa s tým niečo robilo. Že toto pre mňa vôbec nedáva zmysel a to vôbec nie je o tom, že sloboda slova, hej, že sloboda slova, keď je posilnená proste vonkajším vplyvom na krát milión, a ty máš stále iba ten jeden svoj hlas, to nie je vyrovnaný vzťah. Přesně tak. To tam hezky Harari říká, že jakoby svobodu slova by měli mít lidi a ne ty algoritmy, ne ty boti, jo. Protože ty, když něco nasdílíš a přijde tam 1000 lajků od nějakého bota, jo, nebo nějakého AI systému, tak vlastně ty tím tu diskuzi ovlivňuješ. A teď už se na to podívají, ježiš, tomu dává like 1000 lidí, to bude relevantní. Takže oni skrz umělou inteligenci a skrz ty algoritmy dokážou ovlivňovat jakoby ne konkrétní názory, ale celou tu diskuzi, jak se vyvíjí. Jo, presne. A to jsou vlastně věci, které vylezou až z těch velkých dat, jak je to ovlivňovaný. Jo? Tak. Že my vidíme nějaký boty někde v komentářích, ale vlastně nevidíme, jak to celkově ovlivňuje názor celé té populace. A tohle je strašně velký průšvih, že my jsme nezvládli zregulovat dobře sociální sítě. My tady máme TikTok, o kterém víme, že to je čínská firma, která sbírá behaviorální data jedné celé generaci západní, a že TikTok v Číně vypadá úplně jinak, že tam ukazují studenty, jak studují a pracují na sobě, a u nás ukazují to nejhorší z nejhoršího. A víme, že třeba právě válka v Gáze, tak že ty vůbec nejsdílenější videa potom jsou ty, které jsou nejextrémnější, ale i ty nepravdivý. Jo. Takže oni vyloženě TikTok používají jako zbraň toho hromadného ničení ty soudržnosti toho západu. A my to víme a nic s tím neděláme. To mě přijde jako naprosto trestuhodný, že jsme tohle dovolili a že vlastně jsme se nebránili, protože kdyby tady byly ty tanky, tak se asi budeme bránit. Ale ty virtuální tanky v ozovkách, tak my se jim nebráníme. Ako Európska únia je v tomto momentálne najďalej a ja im akože držím palce v tom, aby sa vytvoril nejaký mechanizmus nie kontroly obsahu, ale kontroly tých návykových mechanizmov. Hej, že ten algoritmus je problém. Akože v momente, keď zdemokratizujeme algoritmus, tak aj tá verejná diskusia sa bude meniť iným spôsobom. Ale ak budeme nechávať pravidelne že tretie strany, hej, s rôznymi typmi motivácie, akože formovať verejnú diskusiu len svojou vlastnou finančnou a výpočtovou silou, tak potom to nie je demokratické prostredie. Hej? Tam nie je sloboda slova pre každého, pretože sú tam veľmi silní hráči, ktorých cieľom je naopak to demokratické prostredie rozvrátiť. Bohužel to vidíme v praxi, že jo? A zároveň myslím si, že ty lidi si to uvědomujou. Tak se jim samozřejmě moc nedaří právě vysvětlit, jako že to není nic proti svobodě slova. Jo, proč by měli mít tady nějaký boti, který jsou AI naprogramovaný, co se tváří jako lidi a v profilovce mají kočičku a pejska? Proč by takovýhle algoritmus a bot, který má za cíl destabilizovat Západ, měl mít svobodu slova? Jo. To jakoby nedává moc smysl. Hele, zeptám se tě, ty sleduješ vlastně to moderní válčení, tak jak se ta fronta posouvá, tak umělá inteligence dneska bývá používaná i ve zbraňových systémech. Slyšel jsem o tom nedávno velmi zajímavý
právě podcast New York Times, že na Ukrajině vlastně dneska je to takový jako technologický startupový prostor na to testovat tady ty AI zbraně. Tak kdybys tohle okomentoval, co se vlastně děje na té moderní frontě? No, takto, že úplne základná vec asi, ktorú treba povedať, je, že tam sa zrútila akákoľvek medzinárodná kontrola. Mm-hmm. Hej, vlastne v súčasnej dobe čokoľvek Ukrajinci vyvinú, okamžite testujú a používajú. A ja som vlastne tie poloautonómne systémy pozemné, ktoré už dnes vidíme púšťať do zákopov, videl pred vyše rokom a pol prvýkrát. Hej, keď sa predstavovali v rámci otvorenia tej startupovej vlastne štátnej platformy, ktorá sa volá Brave One. Niektorí ľudia v Ukrajine tvrdia, že dajte nám ešte 2 roky a budeme mať plno autonómne systémy, ktoré budú vlastne sa vo veľkej miere rozhodovať a korigovať medzi sebou a zasahovať tak, aby my sme boli schopní šetriť ukrajinské životy. A Ukrajinci už nasadzujú psov, hej, veľmi podobných tým vlastne Boston Dynamics spotom. Robotických psů. Hej, robotickí psi, na ktorých sú buď zbrane, alebo sú plameňomety a majú poloautonómne systémy lietajúcich dronov, ktoré vlastne vyhľadávajú ciele a tiež používajú plameňomety z hora. Takže... Jsem viděl nějaký kulometný hnízdo, který byl jenom postavený a vlastně ovládaný z dálky, ale že samo zaměřovalo a ten voják jenom vlastně mačkal jako poslední to, jako jestli to vypálí nebo nevypálí. Áno, takto, že je to, z hľadiska vedenia vojny je to legitímne. Pretože kde majú Rusi prevahu v ľuďoch, tam získavajú Ukrajinci prevahu v technológiách a v inováciách. Problém je, že Rusi sa veľmi rýchlo učia. A vlastne čo... A ty nálezy, co byly vynalezený, už jako nezapomeneme a budou se podívat na obou stranách. Že? Ale čo je ešte dôležitejšie, Rusi stratili schopnosť nechávať si informácie pre seba. Mm-hmm. Pretože Čína výmenou za podporu na úrovni technológií a zbraňových systémov si pýta know-how, ktoré získávajú z čohokoľvek, čo vlastne v tom Rusku spadne. Toto je inak jeden z dôvodov, prečo Američania a Briti sú stále zdržanliví pri použití tých najmodernejších zbraní, lebo oni vedia, že keď to padne na druhú stranu a keď to náhodou nevybuchne, tak vlastne dali do rúk Rusom kompletne celú technológiu a tým pádom ju má aj Čína. Hej, takže on ten svet je momentálne oveľa komplikovanejší, než len to, že či sa niekomu niečo dovolí alebo nie. Každopádne tým, že nikto si netrúfa prísť do Ukrajiny a povedať, toto nemôžete vyvíjať, toto už je ďaleko. A zároveň vlastne ten zbrojársky priemysel ukrajinský je veľmi neštandardný v tom, že on funguje reálne na startupovej mentalite a ty tam máš systém, kde je okolo 220 už dneska fungujúcich ukrajinských firiem na výrobu dronov, ktoré ale nenakupuje armáda. Armáda ich kupuje z časti, ale keď si nejaká konkrétna jednotka Azov, hej, alebo ja neviem, nejaká jednotka v Charkove vyzbiera peniaze, tak ona si nakupuje tie drony priamo od toho dodávateľa, hej, bez toho, aby o tom ako keby, že armáda vedela alebo mala nad tým nejakú kontrolu. Čokoľvek sa vyvinie, testuje, je okamžite na fronte a tým pádom toto bolo veľmi zaujímavé. Ja keď som bol teraz na tej konferencii Yalta European Strategy v Kieve, tak v paneli bola jedna baba, ktorá vlastne je súčasťou tej dronovej jednotky špeciálnej a ona povedala, že už len to, že som na 10 dní teraz odišla z frontu, znamená, že keď sa vrátim, tak 50% vecí sa bude musieť učiť. Že za 10 dní sa tak veľa zmení, čo sa týka rušičiek, čo sa týka koordinácie tých dronových útokov, že vlastne 50% vecí, aké by som zabudla len kvôli tomu, že 10 dní nebudem na fronte. A treba si uvedomiť, že obidve tie armády, ktoré dnes bojujú, sú zásadne iné, než tie, ktoré tam boli vo februári 22. Mimochodem, já jsem se díval nedávno na čísla, že ty podle Kiev Independent ruský ztráty se blíží 700 000 na lidský síle. Aj so zranenými.
i se zraněními a 9 000 tanků, což je strašně moc tanků. Je to tak, že Ukrajinci používají levný drony, který vlastně stojí jako v úvozovkách pár dolarů a ničí tím ty drahý tak to bolo. techniku. Tak to bolo. Dnes je to oveľa vyrovnanejšie. Jednak Rusi sa naučili oveľa lepšie vlastne rušiť drony a tým pádom majú lepšiu obranu vlastne svojich cieľov proti dronovým útokom, aj keď samozrejme častokrát to preletí. Už len ten útok na to obrovské muničné depo ukazuje, že tí Ukrajinci dokážu zasiahnuť, keď potrebujú. Ale takisto vlastne to, v čom sú Rusi dobrí, je, že im padne na územie povedzme 70 typov nových vecí, čo tí Ukrajinci vymysleli. A oni si povedia, že aha, toto dokážeme spraviť aj my a do 2 mesiacov toho majú 2000 alebo 2500 kusov. Hej, že oni dokážu nie, že používať všetko, ale si povedia, že tak toto ideme teraz škálovať a vlastne vyvinuli tie vlastné drony, vlastne, ktoré veľmi dobre zasahujú ukrajinské pozície a dokážu ich vytvárať vo veľkých množstvách. Takže tá hra je vyrovnaná. Tam, kde Rusi vlastne dokážu používať tie svoje veľké kapacity toho zbrojárskeho priemyslu a to, že presedlali na vojnovú ekonomiku, tak tam Ukrajinci zase dokážu to vyrovnávať inováciou a schopnosťou prekvapiť. Takže teďka vyšla nedávno nová správa, že 1/3 svýho rozpočtu kompletně věnou do zbrojení. Rusi. Jo. S vysokou pravdepodobnosťou to bude viac. Ešte víc. No ale zase na ukrajinskej zbrane, na ukrajinskej strane si treba uvedomiť, že vlastne úplne každá jedna koruna vyzbieraná na daniach ide do vojny. Vlastne, že z daní, ktoré vyzbiera ukrajinský štát, nič nejde na učiteľov, nič nedá dôchodky, nič nejde na sociálny systém, všetko ide do zbraní. Celá druhá polovica ukrajinského rozpočtu, ktorá práve akože sanuje tieto veci, je západná pomoc, hlavne z Európskej únie. Já jsem nedávno četl ještě nějakou analýzu, že ruský ztráty, kdyby se spočítali, takže jsou jeden voják na 2,5 metru čtverečního a ukrajinské území, že vlastně stále jako na té živý síle Rusové mají ohromné ztráty, že každý ten metr vlastně je těžce vykoupený. Kam tohle může výst? Jak dlouho Rusové ještě můžou tady ten tlak a takovýhle ohromný ztráty udržet? Je to tak, že nás čeká ještě mnoho let podobný vojny, nebo může se stát něco černá labuť, něco na té frontě, takže se to zásadně změní? Na tej konferencii, na ktorej som bol aj šéf tajných služieb Budanov vojenských. On tvrdí, čo samozrejme jeho treba vždycky brať s rezervou, lebo jeho prácou je rozvíjať aj informačnú vojnu, ale on tvrdí, že Rusi plánujú do roku 2027, že dovtedy majú prostriedky a potom to môže byť pre nich problém. Spôsob, akým sa oslabuje ruská ekonomika, spôsob, akým fungujú sankcie medzinárodné, nám ukazuje, že napriek ich obchádzaniu Rusi majú vážny ekonomický problém. Mimochodem proslov ředitelky centrální banky ruský, tak ona tam normálně otevřeně přiznává, že to je jako velmi špatný. Áno. Ja si myslím, že zásadná otázka je, že či v roku 2027 bude stále vo vojne len Ukrajina s Ruskom. Hej, stačí si pozrieť napríklad úplne čerstvé fotky z hranice medzi, myslím, že Litvou a Ruskom, kde sa začína vlastne ozbrojovať zo strany Litvy hraničné priechody a Poliaci povedali, že v momente, keď do Litvy priletí čokoľvek, tak poľské sily okamžite zasiahnu na ruskom území tvrdou silou. To už je retorika, což je ta červená linie, kterou bychom přesně měli dělat. Áno, hej, to už je retorika. Poláci to pochopili na rozdíl od možná zbytku. Oni sú ako veľmi už, a nedivme sa im, hej. Nikto nemá, alebo málo kto má tak reálnu skúsenosť s dvoma totalitami, hej, fašistickou a komunistickou, ako majú Poliaci. Hej, a
to, že oni teraz zbroja proste jak blázniví, hej, že pomaly do úrovne 10% HDP za nejaký čas, je podľa mňa do veľkej miery dané tým, že oni vedia, že v jednej chvíli sa môže stať, že to bude na nich. A vysvětli mi, proč teda v Polsku nefunguje stejná věc, co zafungovala v Maďarsku a na Slovensku, že by tam prostě ty proruský síly dokázaly jako postupně ovládnout vládu a udělat ten state capture v Polsku. Tak v Polsku to z nějakého důvodu ta společnost je odolnější. Tak je to díky téhle zkušenosti? Podľa mňa je to do veľkej miery historickou skúsenosťou. Hej? Kto pozná históriu Varšavského povstania napríklad, to bola udalosť, ktorá bola, že s radou obidvoch totalitných mocí naraz. Hej? Rusi podporovali vlastne Poliakov do povstania s tým, že ich podporia a potom ostali stáť na druhej strane rieky a pozerali sa na to, ako fašisti zrovnali Varšavu so zemou a nezasiahli, pretože chceli si obsadzovať nejaké územia pre budúcu kontrolu povojnovú niekde inde. Ďalšia vec je Katyn, samozrejme. A to znamená, že Poliaci majú veľmi živú skúsenosť s tým, čo to je uveriť vlastne imperiálnej moci pochádzajúcej z Ruska. A ďalšia vec je, že oni susedia so všetkými. Hej, že oni susedia s Rusmi vďaka Kaliningradu hore, oni susedia s Ukrajinou a susedia s Bielorusmi. To znamená, že čokoľvek akože vyjde mimo bežný balans, tak oni vedia, že oni budú musieť stáť na tej čiare a niečo spraviť. A podľa toho sa správajú. A zároveň samozřejmě, pokud padne Ukrajina, tak pobaltské státy a Polsko jsou ty další na řadě. Jo. Takže oni už asi i s tím takhle možná jakoby počítají, že kdyby to tam šlo na Ukrajině špatným směrem, takže logicky Rusko se asi nezastaví. Tak, nemá dôvod. Hej. No. Nevysiela žiadny signál, ktorý by nám umožňoval takéto niečo si myslieť. Ale když to teda shrneme, tak jaký jsou nějaké pozitivní naděje, jak by se to na Ukrajině mohlo vyvíjet, kdyby teda všechno tam šlo dobře, tak jak může být nějaký nejvíc pozitivní scénář aktuálně? Ja si myslím, že je dobré vychádzať z toho, čo navrhol český prezident Petr Pavel a že treba prijať Ukrajinu do NATO aj s tým, že časť jej územia je okupovaná. Podľa nemeckého modelu. Hej. Nemecko bolo prijaté do NATO s časťou územia, oveľa väčšou percentuálne, okupovanou vlastne sovietskou mocou. Tým pádom, keď sa vytvorí akože dočasná administratívna hranica pre územie, ktoré bude patriť do NATO a o tom zvyšku sa povie, áno, toto je súčasť Ukrajiny podľa hraníc z roku 91, ale momentálne je okupovaná cudzou mocou a vyzatvorkuje sa tá časť ako keby von, že sa bude riešiť neskôr, ale tá časť, ktorá je pod kontrolou Ukrajiny, vlastne získa bezpečnostné záruky plnoprávneho člena NATO. To je podľa mňa momentálne najlepší možný scenár. I s vědomím toho, že by se pak jako řešil článek 4, tuším, že by jsme ostatní státy v Ukrajině museli pomoct, kdyby si o to řekla. Presne o to ide. Jo. Hej, že Vladimír Putin by vedel prečo Vladimír Putin neútočí na Fínsko až Švédsko? Hej? Zatím. No prečo to nerobí lebo by si je vedomý toho, že by tam dostal nadržku. Hej, akože Fíni majú s ruskou agresiou že desiatky rokov, možno stovky rokov skúseností a čokoľvek by na tej 1000-kilometrovej hranici vzniklo, by bolo niečo, do čoho sa proste Putin práve teraz nemôže pustiť. Hej? A dosiahnuť niečo podobné na ukrajinskej hranici je podľa mňa momentálne najsilnejší krok k tomu, aby sa situácia nejakým spôsobom stabilizovala. Tak myslíš, že je riziko v pobaltských státech, že by tam někde na nějaký území sporný přijeli vojáci bez označení, jako to udělali na Krym a rozpoutala se tam nějaká takováhle hybridní operace? Oni sa Rusi o to permanentne snažia. Oni využívajú
ruskú menšinu v Estonsku, využívajú akýkoľvek spôsob, aby dokázali vlastne rozohrávať tieto hry v pobaltských krajinách. Ich výhoda je v tom, že tú hru veľmi dobre poznajú a dokážu sa pomerne účinne brániť. Takže ja by som skôr sa pozeral na krajiny ako je Srbsko, Maďarsko, Slovensko v dnešnej podobe, ktoré napomáhajú napríklad návratu ruských agentov na európsku pôdu, ktoré vlastne otvárajú nie že zadné vrátka, ale že proste otvárajú možnosti cez investície, akým Čína dokáže upevňovať svoje vlastné pozície v Európe. Nemci robia to isté, nerozumiem, proste, že sa nepoučili z situácie s Ruskom a práve teraz robia to isté voči Číne. Takže ja by som sa akože oveľa viacej obával, že neopatrnosti iných členských štátov NATO a Európskej únie, ako toho, ako sa k veci stávajú pobaltské krajiny. Tak. Dobře, v tom případě samozřejmě Rusko stejně jako Čína. Čína říká, že je trpělivá, že má stovky, možná tisíce let na to postupně ten západ jakoby destabilizovat a vládnout. Tak Rusko, kdyby bylo trpělivý a takhle postupně jako ovládlo to Maďarsko, Slovensko, možná po dalších volbách Česko, tak to stojí daleko míň, tady ten state capture, než postavit nový tanky. Mm-hmm. Tak není to tak, že oni vlastně jakoby můžou jenom počkat a dělat to, co dělají a postupně ten západ jako takhle nahodávat? No toto by platilo pred februárom 22. Ja som mal to šťastie, že som bol na stretnutí s bývalým šéfom ukrajinských tajných služieb, tých civilných, nie vojenských, a predtým, než sa stal šéfom ukrajinskej, myslím, že bezpečnostnej rady. A on hovoril, že pre nich vlastne najväčšie prekvapenie toho februára 22 bolo, že ten Rus zaútočil. Pretože keby tam tie sily nechali iba na tých hraniciach ďalší rok a vytvárali tlak, tak tí Ukrajinci by sa požrali medzi sebou. Hej, že ukrajinská spoločnosť bola do veľkej miery rozpoltená. Východ proti západu, vo vnútri Zelenský slabol, jeho strana slabla v parlamente, už by sme boli dneska po ďalších voľbách. Najväčšie prekvapenie bolo pre nich, že tú silu na tej hranici a v Bielorusku nevyužili Rusi na hranie tej geopolitickej hry, ktorá im ide, ale že reálne cez tú čiaru prešli. Ďalšia vec ale je, že tá operácia mala veľmi blízko k tomu, aby uspela. Hej, že keby Ukrajinci neubránili Hostomilské letisko a keby sa podarilo vlastne ruským silám hneď v tých prvých 48 hodinám sa dostať do Kieva a ja neviem, zastreliť prezidenta alebo uniesť prezidenta, alebo... Možná i kdyby ten prezident... Alebo keby ušiel, hej. Čo odvísť preč. Hej, tak vlastne keby vymenili legitímnu vládu nejakou bábkovou, tak kto by bol ten, komu by ten západ išiel pomáhať? Hej, že veľmi veľa vecí, na ktoré sa budeme pozerať už iba v historických knihách, že boli ochlp. A Rusi to riskli a mysleli si, že im to vyjde a išli podľa rovnakého scenára, ako išli v 68. do Prahy. Hej, to znamená, že všetko obísť, zajať centrum a potom už ďalej hrať vlastne tú šachovú partiu so Západom z pozície moci. To, že sa Ukrajinci ubránili a nasadili vlastne tú totálnu vojnu, v každom kraji inak. Hej, pekne bolo vidno, že kde boli kolaboranti, tam Rusi postupovali, a kde bola slabá ukrajinská armáda nahradená miestnymi akože dobrodruhmi, ako v Charkove, tak tam sa ich podarilo ako keby že vytlačiť, že záležalo o tom, že kde mali akú silu. Ak by sa toto všetko nestalo pred tými skoro 1000 dňami, tak dneska by sme hovorili o úplne inom usporiadaní. Takže nedá sa povedať, že to bolo iracionálne rozhodnutie. Hej, že tá operácia mohla výjsť. Dnes by to bola vlastne partizánska vojna občianska Ukrajincov proti dosadenej proruskej vláde, kde by sme ako Západ mali oveľa slabšiu pozíciu. Hele, ať ještě odzumuju úplně na celou tu geopolitickou situaci.
Není to tak, že možná my, co jsme vyrůstali, a beru to naše dětství, prostě studia, nebyla to taková doba zlatá, že jsme vlastně žili v docela unikátní době, kdy skoro žádná válka nebyla a není to teďka o tom se smířit, že možná tohle to už bude takový nový standard, že prostě Čína se asi svých nějakých nároků na Tajvan jen tak nezdá, Irán asi taky se nevzdá nějakého podpoře teroristů a rozšiřování svého vlivu. Tak neměli bychom se s tím prostě smířit trochu tak, že prostě zhledali jsme dobu zlatou a teďka prostě dlouho to bude blbý? Tak neviem ako ty, ja som sa narodil do vojny studenej. Hej, že... A právě, a ta pak skončila, jo, 89. Áno. Naděje, prostě už, já vždycky, když si pustím svůj playlist, tak já tam mám písničku Go West od Pet Shop Boys. Jo. A je to prostě ten videoklip, jak jdou ty Rusové, že jo, prostě Go West a je to takový jako harmonický, že už teďka budeme kamarádi. Jo. A vlastně ono to tak chvíli vypadalo. Chvíli to vypadalo, že studená válka skončila, že jo, Jelcin prostě byl v Americe, opil se tam a naraz to vypadalo jako, že to bude dobrý. A pak přišel Putin a začal znova zpátky obnovovat Sovětský svaz. A není to tak, že teda ta doba zlatá skončila? No, ja neviem, či skončila. Podľa mňa sme si naozaj užili, že anomáliu, kde vďaka obrovskému ekonomickému rastu bolo možné dlhodobo udržiavať všetkých spokojných so stavom vecí tak, ako boli. A ten ekonomický rast prišiel samozrejme s internetom, ten ekonomický rast prišiel s technologickým pokrokom a aj s pádom teda berlínskeho múru, železnej opony a novými trhmi, ktoré bolo možné ako keby tou modernou technológiou saturovať do miery, že všetci boli spokojní. A existuje skvelá kniha, ktorá sa volá The Price a ona popisuje celú históriu vlastne 20. storočia cez históriu ropy, hej, ktorá bola kľúčovou surovinou vo všetkom, ktorá vlastne do veľkej miery určovala, ako sa budú hýbať akože geopolitické línie po celom svete. A jej autor povedal zaujímavú myšlienku, že vlastne Veľká španielská vojna bola predvojom druhej svetovej vojny, čo sa týka použitia technológií. Že tam sa ukázalo, čo všetko sa dá. A on povedal, že rovnako tak nám terajšia vojna v Ukrajine ukazuje, ako by vyzerala tretia svetová. Hej, a v momente, keď najväčšie armády sveta prestúpia na dronové vojny podporené naozaj tými akože najťažšími kalibrami zbraní, tak aj konvenčná vojna sa zmení na nepoznanie. Už teraz sa vedie úplne iným spôsobom. A ja si myslím, že najväčšou výzvou našej generácie je vlastne robiť všetko preto, aby to neprerástlo do globálneho konfliktu. Hej, že napríklad v tom Iráne ten je teraz vo veľmi zlej pozícii. Hej, lebo on má strašne veľa svojich vlastných problémov, on nepotrebuje vojnu, on nepotrebuje ísť do full akože konfrontácie s Izraelom, oni na to nemajú zbraňové systémy, oni na to nemajú dostatok podpory, nemajú na to peniaze, sú v sračkách práve teraz. Netanyahu kvôli záchrane svojej vlastnej politickej budúcnosti do toho búši a využíva vlastne tú nemohúcnosť Američanov pred voľbami, ktorí nechcú proste, aby sa príliš vecami triaslo a ide vlastne si to ako keby z pozície sily teraz rozdať s tým akože proti nemu nepriateľsky naladeným svetom v tom regióne. Zároveň vytvára obrovské množstvo budúcich teroristov, hej, ktorí pomaličky akože už tak boli, že sa to dalo nazvať, že to bolo kontrolované. Obávam sa, že zažijeme novú vlnu útokov po celom svete v momente, keď sa skonsolidujú a budú si to chcieť ako keby s tým západom rozdať. Ak by Izrael napríklad začal
bombardovať v Iráne fabriky. Možná, když tenhle díl půjde ven, tak už se bude dít. Hej, to už sa, áno, hej. Pravděpodobně s každým dnem bude nějaká odveta za ten roky. Toto je to, že vlastne teraz natáčať podcasty je také, že kým vyjde von, sa môže všetko zmeniť o 50%, tak berte to s rezervou, prosím. Ano. Když tohle natáčíme, tak ještě Izrael neodpověděl na iránský raketový útok. Nie plne, hej. Ale ak by súčasťou ofenzívy Izraela voči Iránu bolo bombardovanie výrobných liniek šahedov a rakiet, tak do istej miery to môže ako keby pomôcť Ukrajincom. Hej, že tie veci sú všetky prepojené. Ja si ale myslím, že by sme sa na to nemali spoliehať. Vieš čo, jedna vec, ktorú mne hlava neberie, bolo to nadšenie z toho pagerového útoku na Hizbalách. Lebo samozrejme, akože, keď sa pozrieme na to, že ako to urobili, to je, že vo filme by si povedal, že to sa nedá. Že čo sa týka remesla, že dokázali vlastne takýmto spôsobom akože zásadne ochromiť vedenie celého Hizbaláhu, tak klobúk dole. Áno, že tam klobúk dole, ale že to je akt vojny. To je akt vojny, v ktorom treba počítať, že so zásadnou eskaláciou toho konfliktu. No údajně četl jsem právě zprávu, že oni to někde jakoby objevili a oni museli jednat rychle, že jinak by to jakoby neudělali vůbec. Jo. Takže oni to měli jako připravený a možná jakoby to neudělali, ale jelikož oni to objevili někde, takže oni to museli jako spustit celou tu akci. Neviem, ako to bolo. Takto, že ja rozumiem logike tej operácie. Ja rozumiem aj akým spôsobom izraelská strana o nej rozmýšľa a aké sú ich možné ciele. Čo mi nebrala hlava, bolo to obrovské nadšenie aj mojich kamarátov mnohých, hej, som taký vinej, taky som to sdílel s nadšením. Že pozrite sa a že ako keby ľudia si neuvedomujú, že čo to znamená v kroku B a C. Hej, že do Libanonu sa nedá vojsť a výjsť. Hej, že to skúšali, že? Že v momente, keď tam ako začne pozemná operácia, tak tá tam na nejaký čas proste bude. A není to Gaza, která je vlastně rozlohou malá, že jo, a odřízlá. Tak. Takže ja si myslím, že na rozdiel od Ukrajiny, kde stále sú možné dobré riešenia, ak sa veľmi rýchlo Západ rozhodne a niečo spraví, tak Blízky východ je práve teraz v bezvýchodiskovej situácii, čo sa týka dobrých riešení. Že tie budeme projektovať ďaleko do budúcnosti. A aj keby sme všetci teraz začali robiť veci dobre, tak už sú rozbehnuté kolesá, ktoré jednoducho nás dobehnú. Pak máme vlastně třetí část, o který se tady moc nemluví, ale když jsem v Singapuru, tak se o ní mluví daleko víc než o Ukrajině a Gaze a Izraeli. Je vlastně Tajván, Čína, japonský ostrovy, filipínský ostrovy, kde Čína je čím dál agresivnější, bude ohromný loďstvo. Jo. Tak jak se díváš na tuhle třetí jakoby v vozovkách frontu, která tady možná je podceňovaná, ale do budoucna může být ještě zásadnější? Hej, tak Anne Applebaum hovorí o tom, že vlastne by sme nemali hovoriť o druhej studenej vojne, a práve kvôli tomu, že tie autokratické režimy majú svoje prejavy aj vo vnútri tých demokratických svetov, takže už nie je možné akoby nakresliť tú... Dřív to bylo jasný. Amerika a nepřítel byl Rusko tak. A každý Američan věděl, že nepřítel je Rusko. Áno. Dneska půlka Američanů Rusko bere jako svýho skoro spojence. Jo, takže vlastne ona sa veľmi bráni tomu, aby sa jednak hovorilo o nejakej novej osi zla, ale aj aby sa hovorilo o druhej svetovej studenej vojne. Ale sú teoretici, ktorí hovoria, že my už žijeme druhú studenú vojnu, kde stoja na jednej strane Spojené štáty americké a na druhej strane Čína. Hej, a že vlastne konflikt Ruska alebo invázia Ruska do Ukrajiny je vlastne proxy konfliktom tohto väčšieho sporu, v ktorom Čína vyčkáva. Práve teraz. Hej, že ona potrebuje si vyhodnotiť, že aká je zraniteľnosť toho budúceho nepriateľa
a na to používa práve Irán, na to používa Rusov, na to používa Severnú Koreu, tak ako jej to vyhovuje. Protože, pardon, že ti do toho skáču, jo, ale přece Číňani jako Rusku ještě nedodávají jakoby pokročilý zbraně, ale už jim dodávají součástky, už jim dodávají střelný prach a ty suroviny. Jo. Takže není to tak, že řešení ukrajinsko-ruské války je o tom víc ještě ukázat Číně, že když bude podporovat Rusko, typu nějaký sekundární sankce. Spoustu čínských bank se dneska bojí přijímat rubly, protože aby nebyly jakoby sekundárně sankcionovaný. Tak není ten klíč právě o tom, jakoby z druhé strany na tu Čínu tlačit? Ja si myslím, že do veľkej miery áno. A práve preto práve kroky ľudí, ako je Robert Fica, idú presne proti tejto stratégii. Hej, že takzvaná stratégia friendshoringu je o tom, že začníme presúvať ako keby dodávateľské reťazce a produkciu kľúčových komponentov pre naše technológie a pre strategicky dôležité odvetvia tam, kde máme kamarátov, hej, že to znamená, kde sú naši spojenci a kde... A toto je ináč tiež veľmi zaujímavé spojitosti s Ukrajinou, pretože okolo Krymu sú obrovské ložiská pozemného plynu, ktoré keby sa začali ťažiť, tak sú výraznou konkurenciou plynu z Ruska. Pod Donbasom a východom Ukrajiny, ako rada hovorí Katarína Maternová, čo je ambasádorka vlastne Európskej únie v Kieve, moja dobrá kamarátka, ona hovorí, že pod Ukrajinou je celá Mendelejová tabuľka, hej, že množstvo kľúčových surovín i pro elektromobily pre budúce technológie vlastne sú pod Ukrajinou a keby sa tam začali ťažiť, tak výrazným spôsobom môžu zmeniť vlastne postavenie Číny a Ruska, čo sa týka dodávania kľúčových surovín pre technológie pre svet. Takže toto je ďalší rozmer ako keby toho celého konfliktu, ktorý musíme brať do úvahy a to je tiež dôvod, prečo sú to územia, ktoré Putin jednoducho nechce pustiť. A proto možná tí Číňani sú rádi, že si niečo takého... No a on vlastne, aby som to dokončil, pre Čínu teraz Rusko je lacná benzínka. Hej, Rusko už nie je svetovou veľmocou, ruská ekonomika je slabšia ako talianska, ale stále je to obrovská zem s množstvom nerastných surovín. A čím bude Rusko slabšie, tým bude mať v komunikácii s ním Čína lepšiu vyjednávaciu pozíciu a tým ľahšie bude pre ňu exploitovať, zneužívať, využívať a vlastne tú ruskú slabosť pre posilňovanie svojej vlastnej pozície. Ja som niekde slyšel, že ať to dopadne, Čína bude vítěz. Môže byť, ak sa nezachováme tak, aby nebola. Hej, že takto, že potřeba jí brát, jako, kombinácia že ekonomiky, z toho vydělává Čína jakoby možná nejvíc. Áno, kombinácia ekonomiky Spojených štátov amerických a jej spojencov je stále väčšia, ako je ekonomická sila Číny. Je na nás, či sme schopní dočasne ako keby že znížiť svoj vlastný komfort a ochrániť sa proti tomu čínskemu vplyvu, alebo ich necháme teda bujnieť a rásť a čakať, že čo to vlastne s nami urobí. Úplně v druhé části ke konci se většinou bavím o hostovi. Mě by zajímalo, jaké jsou nějaké tvoje novinky, co teďka na jakých projektech zajímavých pracuješ, co tě čeká. Že vím, že v Globseku si byl do ledna, pak si kandidoval do Evropského parlamentu. Skončil s první počarou, takže jsi jako náhradník, takže možná tě někdy taky během následujících let budeme vídat v Evropském parlamentu, kdyby náhodou někdo odstoupil. Tak na čím teďka pracuješ? Tak ono vôbec nie je potrebné, aby niekto odstúpil. Môj ideálny scenár pre všetkých je, že Progresívne Slovensko vyhrá ďalšie parlamentné voľby na Slovensku a bude skladať vládu, kde je vysoká pravdepodobnosť, že niekto z tej šestice, ktorá je teraz v Európskom parlamente, by sa mohol stať ministrom. Hej, že Ľudo Odor by mohol byť ministrom financí napríklad. Což, pardon, jo, tady v Česku řešíme něco podobného, že by mohl cestovat vládu ANO z motoristy a Filip Turek by mohl taky odejít z Evropského parlamentu a být některý z ministrů. Tak to je tá temná strana, hej? To je tá temná... Taky zaslech, takže vlastně je to podobný scénář v pozitivním na Slovensku. Áno, ale Jedi version, hej, že
Takže keby Ľudo Odor napríklad sa stal v budúcnosti ministrom financií, tak áno, je možné, že ja by som na jeho miesto vlastne nastúpil do Európskeho parlamentu, ale u nás parlamentné voľby s vysokou pravdepodobnosťou budú o 3 roky, takže ešte mám stále veľa času. A máš pravdu, vlastne v Globseku som ostal už len na pozícii Associate Fellow. Teraz som nedávno pre nich písal článok o Rumunsku. A momentálne sa venujem konzultačnej činnosti v iných krajinách, či už to bolo v oblasti politiky alebo v oblasti biznisu. Ale vlastne mám jednu novinku, ktorú môžem oznámiť prvýkrát práve u teba, lebo je to úplne čerstvé, je to, že zo včera. A nastupujem na pozíciu riaditeľa pre stratégie a partnerstva v organizácii, ktorá sa ešte stále teraz volá Orphans Feeding Foundation, ale čo skoro bude premenovaná kvôli tomu, že rastie a mení sa jej záber. A mojou prácou nasledujúcich niekoľko mesiacov alebo rokov bude snaha o to, aby ukrajinské deti, ktoré boli unesené z ukrajinského územia a sú momentálne na území Ruskej federácie, sa dostali z týchto podmienok preč. To znamená, aby sa dostali ideálne naspäť k rodičom alebo deti, ktoré boli unesené z detských domov alebo siročincov, sa dostali naspäť na ukrajinskú pôdu alebo na bezpečnú pôdu v iných krajinách po dohode na základe mezinárodného práva. Mimochodem, o kolik dětí jde? Protože já jsem poslouchal nějaký podcast, taky New York Times, a vlastně ta čísla, nepamatuju si přesně, ale byl docela děsivý. A je to tak, že to je ten důvod, proč ten soud pro mezinárodní vydal zatykač na Putina, ne? Pro tenhle válečný zločin. Odsun detí za účelom zásadného ovplyvnenia populácie nejakého štátu alebo nejakej časti sveta je prejavom genocídy. A práve genocidné správanie Putina a jeho armády a celého jeho vlastne nastavenia bolo dôvodom, prečo bol na ňo a na vlastne ombudsmanku Rusku, ktorá je spolu zodpovedná za únos týchto detí, vydaný zatýkač ICC, International Criminal Court. To je, čo je Medzinárodný trestný súd. A keď sa bavíme o číslach, ukrajinská strana má zadokumentovaných takmer 20 000 detí, ktoré sú, že presne vieme mená a pri niektorých aj, že miesto, kde sa nachádzajú. Pri niektorých nie, pretože Rusi vyvinuli systém menenia dokumentácie tých detí, vrátane mena, vrátane rodného čísla, vrátane dátumu narodenia. To znamená, že mnohé z nich sa budú ťažko dohľadávať, lebo majú medzi tým úplne zmenenú identitu. Takže pri 20 000 cca 19 000 niečo vieme presne, o ktoré deti ide. To je jedna strana toho možného množstva. Druhá strana je ruské vyjadrenie, že sa im podarilo oslobodiť 744 000 detí. A to reálne číslo bude niekde medzi. S vysokou pravdepodobnosťou sa rozprávame o 100 000 detí, niektoré boli, že na Hulváta unesené ako inštitúcia. To boli hlavne tie prvé vlny z okupovaných území, to boli siročince, to boli detské domovy, ktoré proste išli, že autobus a odsun. A potom je tam taká druhá kategória, kde bolo povedané ukrajinským rodičom, že my zoberieme deti túto do tohto zberného tábora a tam budú, kým nebude situácia bezpečnejšia. A mnohé z tých detí, ukrajinskí rodičia, ktorí nemali možnosť ich dostať cez vlastne tie checkpointy na ukrajinskú stranu, tak povedali OK, dočasne nech sú v Rusku, hlavne nech sú v bezpečí, s tým, že potom sa vrátia naspäť. No len tieto deti sú tam ešte stále a mnohí z tých rodičov zomreli alebo sú stále mučení vlastne v tých centrách mučiacich a mnohé z tých detí už majú zmenenú identitu a vlastne mojou prácou bude vytvárať systém medzinárodného tlaku a v spolupráci s ukrajinskou prezidentskou kanceláriou a s inými orgánmi na ukrajinskej strane, aby sme vlastne oddelili situáciu tých detí od všetkých ostatných
vecí, ktoré sa tej vojny týkajú. Hej? A ja mám nádej, že mnohé krajiny, ktoré nechcú aktívne zasahovať do podpory, respektíve, že nechcú aktívne vojensky podporovať Ukrajinu, ale chcú niečo spraviť, tak toto je priestor pre nich. Hej? Aby, ak majú diplomatické styky s ruskou stranou, začali vyvíjať aktívny tlak na to, aby sa tieto deti postupne dostávali späť. Protože to je věc, která vlastně oni nejsou ty dezinformace tolik, protože samo Rusko tohle přiznává. Že, jo. Že ve spoustě těch věcech Rusko tvrdí, že se to stalo jinak, ale tady samo ty děti ukazuje v médiích a vlastně se tím jakoby chlubí v očkách svýmu obyvatelstvu. No, oni tvrdia, že tie deti zachraňujú a takto, že nechcem ísť ani do detailov. Hej, že to, čo sa tam deje, je zverstvo stredovekého spôsobu. Hej, že my máme na stole prípady dievčat, ktoré sú pravidelne znásilňované tak, že ešte o tom vedia ich rodičia a nevedia s tým nič spraviť. A trekujeme ako keby osudy konkrétnych detí, ktoré už vieme, že kde skončili v akých rodinách. A vlastne našou prácou, ktorá s vysokou pravdepodobnosťou, že zabere pomerne veľa času, je vlastne predefinovať tú situáciu tak, aby medzinárodné spoločenstvo dokázalo rozoznať cesty, akým tú situáciu riešiť a v spolupráci, bohužiaľ v spolupráci, lebo inak sa to nedá, aj s ruskou stranou, ktorá musí proste v nejakej chvíli povoliť a tie deti vydať a zabezpečiť, aby ich budúcnosť bola lepšia, než je stav, v ktorom sa nachádzajú teraz. Je to, jak říkáš, jedna vůbec z nejhorších věcí, jako která se děje. Myslím, že bychom se o tom měli i víc bavit, protože přesně jak říkáš, baví se o té válce, ale na pozadí se dějou takovýhle zvěrstva. Tak mňa poznáš, ja ti zaručujem, že to sú informácie, ktoré už ťa obchádzať nebudú. Hej, že... Přesto, když tohle člověk slyší, tak ho nutně musí napadnout, že je tady OSN, která vlastně má ve svých chartě nebo jako jeden ze svých cílů přesně jako ochranu dětí, je to nějaký UNICEF a tak dále. Neselhala v tomhle případě, já vím, že to je těžký to říct, jo, ale celé to mezinárodní společenství jako neselhalo strašně moc. No zlyhali sme všetci a znovu sa vrátim k tej Autocracy Incorporated knihe od Anne Applebaum, ktorá hovorí, že ultimate goal, hej, tým úplný posledným cieľom autokratických hráčov je zmeniť usporiadanie sveta, kde pravidlá, ktoré boli nastavené v povojnovom usporiadaní vlastne medzinárodného prostredia, prestanú platiť. Kde sa veci ako zaberanie cudzích území a unášanie cudzích detí bude rešpektovať ako prejav svojbytnosti danej vojenskej alebo politickej sily. My sme vlastne, keď si spomenieš, že pred 15 rokmi, jak sme si hovorili, že aké sú tie naše výzvy, tak teraz už to vieme. Hej, že klimatická zmena na nás tlačí. Teraz sme mali možnosť vidieť vlastne na Floride, čo toto je demo. Hej, že čo máme pred sebou. Takisto záplavy teraz v Čechách, na Slovensku, v Rumunsku, v Rakúsku, hej, že to už cítime. Vojna sa vrátila do našej každodennosti a my sa s tým musíme vyrovnať tak, aby sme umenšovali jej vplyv na minimálnu možnú mieru. Máme obrovskú výzvu vlastne toho alignment umelej inteligencie pred sebou, ktorú keď nezvládneme, tak môžeme to tu zabaliť ako ľudstvo, možno v nejakej chvíli. Takže výzvy máme. Hej, že tie nám teraz už nechybí. Hej. Tři jsou ty, který mě osobně taky nejvíc pálej. Jo. Klima, války a AI. Tak. A ktoré sú navzájom prepojené. Hej, že mnohými spôsobmi. A
Ja keď sa pozerám okolo seba, tak už sa snažím len nájsť ako keby, že dostatočne konkrétnu a malú oblasť, kde viem niečo spraviť. Hej, že a preto som vlastne prijal tú pozíciu, že aj ako bývalý učiteľ, hej, že do veľkej miery akože deti a ich osud sprevádzal celú moju politickú kariéru a takisto ako rodič a ako človek, ktorý mal ambíciu nejak nastavovať akože vzdelávacie politiky, tak otázka proste zamerania na deti je mi extrémne srdcu blízka a mám možnosť teraz využiť kontakty v Ukrajine, ale aj všade po svete na to, aby som pomohol proste s tým niečo spraviť. A ja si myslím, že toto je prístup, ktorý by mohol veci pohnúť dopredu, že viac ľudí sa pozrie okolo seba a povie si, že čo môžem urobiť ako malú vec. Hej? Lebo množstvo z tých veľkých vecí bohužiaľ je momentálne mimo našej kontroly. Já jsem nedávno měl přednášku o kritickém myšlení, kterou jsem měl po strašně dlouhé době, protože já jsem dělal kdysi na internet a už prostě nový přednášky o tom tématu moc nedělám, ale měl jsem ji a tak jsem vytáhl 10 let starou prezentaci a díval jsem se, o čem jsem mluvil před těma 10 lety. A vlastně to bylo, jako já jsem byl normálně nostalgicky dojatý, jak lehká doba to byla. Presne. 10 lety. Jako, Úplne súhlasím. Jako, jasně, řešili jsme nějakou migrační krizi, kolovali nějaký takový jakoby ve Photoshopu udělaný dezinformace nebo manipulace, které byly vlastně směšný z pohledu toho dneška. A když se podívám na tu situaci dnes, tak vlastně všechno to, na co těch posledních 10 let jsme upozorňovali v těch přednáškách o kritickém myšlení a rizika algoritmů, rizika sociálních sítí, že jo, Cambridge Analytica, to už je taky 8 let stará kauza. Hej. Vlastně jak kdyby všechno se to dělo a jak kdyby prostě jsme se ještě neprobrali dostatečně, jako ten západ a ty liberální demokracie. Tak myslím, že už nastal ten čas teda toho, že se začíná ten svět probírat? Jako potřebovali jsme k tomu tu válku na Ukrajině, potřebovali jsme k tomu, nebo ještě tam nejsme, že by prostě ten západ se probral. Ja neviem, ja si myslím, že ako kto. Hej, že sú krajiny, ktoré si naplno uvedomujú, kde sme. Hej. Pobaltské krajiny napríklad mnohé hovoria, že vážení, akože keď nepošleme teraz úplne všetko, čo máme, tak nás to uderí oveľa väčšou silou naspäť. Sú krajiny, ktoré oveľa viacej zamestnáva vlastná transformácia, napríklad India, a ktorá sa tak teraz hľadá, hej, že na úrovni armády napríklad prestala zakladať svoje vybavenie na ruskej technike a pomaly sa obzerá po nejakej alternatíve, ktorá by mohla byť kombináciou niečoho možno, že z Kórei a samozrejme NATO štandardov, teda vyrábaných zbraní v NATO štandardoch, ktoré by boli ako blízke tomu, čo sa používa v NATO krajinách. A sú krajiny, ktoré sa správajú vyslovene oportunisticky, hej, to je Maďarsko, to je Turecko napríklad, hej, že oni hrajú tak nejak na obidve strany a podľa toho, kde z toho vedia vyťažiť viacej výhod. Nemám dojem, že by existoval ako keby jednotiaci narratív, že ako sme na tom ako Západ. Hej, mám skôr taký dojem, že je to fragmentované a že žijeme v dobe, kedy skôr tie nastavenia a prejavy si to potrebujú ako keby vybojovať medzi sebou, než že by sme mali nejaké jednotné nastavenie ako západná civilizácia. Úplně na závěr. V Česku budou volby přibližně za rok parlamentní. Je vysoká šance, že buď to bude vládu sestavovat Andrej Babiš s nějakými populisty typu motoristé, a přísaha, případně, že se tam dostane opět KSČM s sociální demokracií, který teďka přislíbil nějakou spolupráci. Ani jedna z těch variant nevypadá úplně pozitivně. Co by si vzkázal Česku? Nebo my na Slovensku vidíme takovou beta verzi toho, co se může stát u nás, že to bude prostě Orbán, Fico a Babiš. Tak co si myslíš, že můžeme dělat tady v Česku, aby jsme nešli tou slovenskou cestou? Co bys nám poradil?
tam je to oveľa viacej podľa mňa závislé od inštitúciálneho nastavenia. Že to, čo vy teraz potrebujete najviac, je posilňovať čo najviac inštitúcie proti politickým zásahom. Hej, že ak tu bude... Českou televizi třeba... Samozrejme. Verejnoprávna televízia, ústavný súd, súdy všeobecne, vy nemáte prokuratúru, vy máte vlastne, ktoré je ale viacej ako keby závislé na vláde, než je prokuratúra na Slovensku, ale aj tak udržovať jeho nejaké nezávislé postavenie, tak aby do neho nebolo možné zasahovať zo strany politickej moci. To sú podľa mňa najväčšie výzvy, ktoré má Česko pred sebou do volieb. A ja som chronický optimista v mnohých veciach a takto, že ja si nemyslím, že Babiš sa až tak veľmi bojí basy, ako sa jej boja predstavitelia vlády na Slovensku. A tým, že on je stále veľmi... Donald Trump taky. Hej, áno, ale tým, že Babiš vlastne je stále do veľkej miery závislý na európskych peniazoch, tak ja by som od neho nečakal až takú akože protieurópsku a protizápadnú retoriku, ako ju akože full retard dáva vláda u nás. Ale aj tak si nemyslím, že to bude dobré. Hej, to znamená, že posilnenie vzťahu napríklad čitateľa a nezávislých médií, hej, že zaplatiť si tie predplatné na médiá, ktoré vlastne žijú iba z predplatného a šíriť ich obsah, je jedna vec. A pomáhať ľuďom, ako je Ota Foltín, proste pri formulovaní narratívov strategickej komunikácie a ich šírení je druhá vec. Takže ja si myslím, že tu máte veľa dobrých projektov rozbehnutých a že je treba tu ako keby malú mravenčiu prácu robiť a ochraňovať tie inštitúcie a ochraňovať vlastne to rozdelenie moci, aby nech už je pri vláde ktokoľvek, nemal možnosť rýchlo ako keby, že zvrtnúť to kormidlo pre celú krajinu. To je super. Takže silný instituce, silná občanská společnost a každý z nás si najít to svoje malé, co můžeme dělat. Protože když každý něco uděláme, tak ten celý systém bude robustný. Jo. A ešte ale jedna vec ma napadá a tá sa netýka ako keby, že z celej spoločnosti, ale tá sa týka individuálneho nastavenia ľudí. A ja mám taký dojem, že vlastne hlavne od pandémie neskôr, naozaj žijeme na kyslíkový dlh mnohí a že ľudia podceňujú trápenie, ich vlastné individuálne trápenie a potom vlastne strácajú možnosť a schopnosť pomáhať niekomu inému. A to je tiež vec, ktorú vlastne my dvaja máme spoločné. Ja keď som v januári prišiel z Kieva, tak po tom roku vlastne 26-hodinových ciest do Kieva a naspäť a pravidelného nočného vstávania o 2:00, 3:00 v noci, kedy vstávaš s tým, že si musíš pozrieť, čo na teba letí, kam to padne a čo sa ti môže stať. A ja som zistil, že sa dostávam do situácie, keď už to prestávam mať pod kontrolou. Hej? A vyhľadal som pomoc. Som teda čerstvo diagnostikovaný ADHD človek, jeden z mnohých. A vďaka tomu som našiel spôsoby, ako obnoviť trochu viacej kontroly nad svojím vlastným životom. A ja veľmi nerád hovorím ľuďom, že choďte a vyhľadajte pomoc, pretože aj jej dostupnosť je strašne malá. Ja neviem, ako je to v Čechách a na Morave, ale na Slovensku proste sieť psychologickej, psychoterapeutickej a psychiatrickej pomoci je veľmi, veľmi malá a ťažko sa k tým odborníkom dostáva a keď sa ku ním dostaneš, tak je to drahé. Ale každopádne jedna vec, ktorú by som rád ľuďom povedal, je, že keď cítite, takže keď máte otvorenú zlomeninu a vidíte, že sa na tú nohu nemôžete postaviť, tak už viete, že proste treba niečo s tým robiť. Duševné a duchovné trápenie je rovnako silné ako tá otvorená zlomenina a či už je to depresia, úzkosť, či je to neschopnosť zvládať vlastne svoj každodenný život, lebo od hľadania ranného kľúčov zistíš, že
po 2 hodinách vlastne si už znovu na Instagrame a pozeráš si akože nejaké videjko, ako pliesť vianočky, tak to bol môj život, kde ja som si strašne vyčítal, že svojim potenciálom vlastne plytvám a potom som zistil, že ja mám proste inak nastavený mozog. Mne ten mozog funguje inak a tá diagnostika toho ADHD mi to dala, tú odpoveď a teraz viem oveľa viacej využívať svoje silné stránky a nachádzať kompenzačné mechanizmy pre tie slabé. Hele, jsem rád, že to říkáš. Já si nemyslím, že jsem to v Detox ještě taky řekl, že se taky léčím s ADHD. A vlastně všechno začalo dávat smysl a naraz přesně jako by mě to pomohlo v tom, že nejsem v tom sám a vlastně všichni, co ADHD máme, tak jsme jako dost stejný a můžeme se od sebe učit přesně ty coping mechanismy. A já jsem třeba teďka v půlce, přes půlku nový knížky napsaný. A je to tak, že já si odinstaluju ve čtvrtek večer sociální sítě až do neděle. A naraz prostě, jak jsem bez těch sítí, tak strašně moc energie mě zůstává na to tvoření. A zase tvořím a baví mě to. A myslím si, že právě hodně to souvisí s tím, že jsem si uvědomil, že fakt ADHD je problém. A v mém případě sociální sítě jsou problém. A že jsem si dal ten detox prostě od sociální sítě, že to říznu. A naraz mám jakoby tu sílu tvořit znova. A já ve své osobní vizi mám napsáno Better Self, Better World, že chce člověk změnit svět, musí začínat u sebe. Přesně. A přesně si tohle připomínám, že pokud člověk nemá tu sílu, nemá ten svůj kyslík, tak jak má tady zachraňovat druhý, že jo. Takže díky, že jsi tohle jakoby řekl takhle otevřeně, protože si myslím, že spoustu pomáhajících profesí, spoustu lidí, kteří nejsou lhostejní, tak můžou takhle vyhořet nebo můžou minimálně na to vyhoření mít náběh a je potřeba jim říct, hele, zastavte se a běžte na procházku, dejte si dovolenou, odinstalujte si sítě, dejte si detox dopaminovej, protože pak budete užitečnější z dlouhodobého hlediska. Jo. A to, čo teraz zažívam, je, že začínam zisťovať, že tá doba ako keby praje trošku tomu neurodivergentnému nastaveniu, pretože ľudia, ktorí majú ADHD napríklad, ale aj takisto mnohí ľudia, ktorí sú na autistickom spektre, oni, že nič vo svete nepovažujú za pevné. Lebo my sa ako keby stále musíme prispôsobovať tej alien skutočnosti a zrazu, keď sa akože dramaticky začne meniť svet, tak ľudia, ktorí sú neurotypickí, z toho sú v šoku. Pre nás je to len ďalšie ráno, proste, v ktorom sa musíme zorientovať a musíme nejakým spôsobom na to nabehnúť. Hlavně to pomáhá v té umělé inteligenci. Jo. Umělá inteligence, je furt něco nového, tak je to hrozně ADHD friendly, že? Protože ty furt něco děláš a každý den něco jiného. Takže přesně tak, já myslím, že ta doba vlastně nahrává té pestrosti a to neznamená, že člověk je lepší nebo horší, ale my potřebujeme všechny ty mysli. Jo. Takže ja to začínam brať, že to je istý typ ako keby aj evolučnej výhody, ktorý ale musí zapadnúť dobre do spoločnosti. Lebo inak ťa to môže spáliť, inak proste na tom môžeš zhorieť. A takže popri všetkom, čo som tu dneska povedal, určite jedna z vecí, ktorá nie je iba pre Slovákov a pre Čechov, ale v zásade akože je univerzálna. A tým, že sa tak strašne rýchlo mení svet, tak my musíme nachádzať cestu, ako sa vracať sami ku sebe. Hej, každý vo svojom vlastnom prostredí, a pretože tam je vlastne jediný stabilný priestor na nachádzanie istoty. Možná tomu mě napadá citát, který mám teďka v nový prezentaci od Martina Heideggera, že technika překonala veškeré vzdálenosti, avšak nevytvořila žádnou blízkost. A že vedle všech těch technických pokroků, který máme, bychom se měli opět učit být lepšími lidmi. Takže meditovat, emoční inteligenci posilovat, komunikační dovednosti, více potkávat naživo a nejenom na nějakých kolech, protože to vlastně jakoby, nám pomáhá v tom té rezilienci, v tom našem mentálním zdraví, aby jsme pak dokázali řešit ty velký témata. Tak. Hele, děkuji ti moc. Ja ďakujem, že si ma pozval. Zase další skvělý rozhovor. Divákům moc děkuji, že jste nás dneska poslouchali. Padlo tady spoustu moc důležitých témat, takže pokud vás rozhovor zaujal, šiste ho, sdílejte ho a pracujte taky na svých drobných malých projektech, který společně možná povedou k tomu, že ten svět bude lepší. Takže díky moc, mějte se krásně a ahoj. Lúčim sa.